Moravu. Ideme tam pozrieť jedného Irona. A že tam gurt neuvolněná, tak dobře. Kopni do toho asi. Samé železo. Tam drž, já jdu na tebu, jo? No čo, odkiaľ ideš teraz? Z Prakšic. A čo si robil v Prakšiciach? Bol som na nákup. A čo to je za Iron Honda? 72 ročník. Čo mu chýba? Chýba mu hodne veci. Hodne práce. Nejaké tie súčiastky. A od koho si ho kúpil? Od Harryho som to kúpil. Od Harryho. Od Harryho, no. Tak teraz vlastne budeš súčasťou gangu z Nového Zélandu. Áno, áno. A z Ironheadovi bratia sme. Spustíš to. Jeden buď... Stojím. Sme na doske? Ty každuješ, áno? Už ste na dosku. Ja budem brzdiť. Tak teraz budeme musieť dosku prehodiť za chvíľu asi. Alebo odhodiť za dosku, neviem. Pozor, pozor. Stred je dobre, ale Virgil není dobre. Skús odhodiť zadok. No. Či to pôjde? Ja som na zemi. To by to skoro okolo prišlo.